Ahoj, ja vás vítam pri ďalšom videu na kanále Futbal rýchlo a stručne a dnes sa pozrieme na 24. kolo Premier League. A hneď prvý zápas povedal by som prestrelka to nebola, keďže góly dával len jeden tím a tým bol Nottingham Forest, ktorý dokázal dať 7 gólov. Chris Wood strelil hat-trick, dopomohol si v 69. minúte penaltou a od Brightonu toto bol najhorší výkon sezóny a pravdepodobne to bol najlepší výkon Nottinghamu Forest v tejto sezóne, keďže príliš veľa tých gólov nedávajú, ale týmto dokázali svoje skóre upraviť na priateľných plus 13, keďže len doteraz tam mali výrazne menšie čísla ako všetci ostatní. Dôležité víťazstvo pre Nottingham, čaká ich Fulham, ktorí by mohli poraziť a o to, aby sa udržali, sú stále v tom boji. Ja neverím tomu, že to dokážu, ale zatiaľ to tak vyzerá, keďže majú tam ešte rezervu 4 bodov na Chelsea, takže by sa mohli udržať na tom mieste, aspoň zatiaľ, ale stále máme pred sebou ešte 14 zápasov. Naopak, Brighton touto prehrou sa trochu prepadol. Je to také negatívne, keďže boli na 6. až 5. mieste, sa pohybovali do tej polovice sezóny. Teraz sa to výrazne zhoršilo, čaká ich Chelsea, ťažký súper a je tam taký prepad formy a toto bola tvrdá rana pre Brighton. Bournemouth nedokázal zaskočiť ďalšieho favorita a prehral s Liverpoolom 2-0. A tady by som chcel len sa tak vyjadriť k tej penálte v 30. minúte a veľmi vyjadriť taký názor, že rozhodca podľa mňa rozhodol zle, keďže toto penálta, aspoň za mňa, nebola ani v tom najväčšom sne Liverpoolu a práve tá penálta možno naštartovala nejakú tú stabilitu Liverpoolu, keďže dovtedy ten výkon Liverpoolu nebol istý a Bournemouth tam mal šance a tady keď sa pozrieme, tak do tej 30. minúty sa príliš veľa toho neudialo, hlavne do toho polčasu, tam stále to bolo veľmi vyrovnané, dokonca povedal by som, že Bournemouth bol lepší a práve ten gól ich mohol nakopnúť do tej druhej polovice a hneď na začiatok zasa tlak Bournemouthu, ale oni držali si ten náskok jedného gólu, potom z jednej akcie napokon dokázali opäť skórovať a tak vyhrali tento zápas, ale penálta podľa mňa rozhodne nie. Everton dokázal zdolať Leicester, ktorý je katastrofálny v tejto sezóne. A je to zlé. Dokázali poraziť len Tottenham, to je pre nich veľmi pozitívne, že sa im to podarilo, ale Everton, ktorý zvyčajne vyhráva len o jeden gól, tak rozdrvil Leicester úplne a porazili 4-0. A keď sa pozrieme na to, tak veľké šance Leicesteru prakticky žiadne a boli tady len nejaké protiútoky. Tady v tejto od 30. minúty do 38. bol nejaký menší tlak, taktiež na záver druhého poločasu prišiel nejaký tlak, napokon z toho nič nebolo a keď sa pozrieme na strely na bránu, tak väčšina z nich letela z takých miest, kde to pravdepodobné na gól nevyzeralo a tieto dve leteli z príliš veľkého uhlu a toto bola hlavička, takže gól sa očakávať nedal. Prekvapivo, pri ďalšom zápase Southampton dokázal zdolať Ipswich, ktorý je v tejto sezóne lepší a ešte má teoretickú šancu na udržanie a Southampton nemá, ale napokon teda Southampton dokázal zvíťaziť a pripísal si tak 3 body a sú k ničomu, keďže zostupovať budú. Majú v týme Ramsdale, výborný brankár, ale ničí si kariéru v takomto týme. Newcastle prehral proti Fulhamu a tento zápas
a Newcastle nebol schopný si vypracovať nejakú lepšiu akciu, mal tam 3 veľké šance, ale všetko protiútoky. Až tady prišiel nejaký ten záverečný nátlak na tú bránu Fulhamu, ale počas celého zápasu nič sa nedialo. Práve naopak Fulham mal od 40. minúty po 63. minútu obrovský tlak na bránu, kde padol aj teda v závere gól, ale začalo to ešte v prvom polčase, pokračovalo do druhého a Newcastle bol v tomto zápase absolútne bezzubý. Murphy dokázal síce streliť gól, ale nepomohlo to Newcastle. Dubravka nezaslúži si takýto rating, pretože tá obrana naozaj nebola schopná nič urobiť a tých gólov mohlo padnúť rozhodne viac. Wolves prekvapivo dokázali zdolať Aston Villu a Aston Villa výrazne posílila, ale to si povieme v inom videu. Tady zranil sa Oli Watkins, pre Aston Villu veľká rana, keďže odišiel im aj iný hráč, o ktorom si povieme v inom videu, a Wolves to stačilo na víťazstvo a využili svoju šancu, vyhrali a zasa sa posunuli na tú pozíciu, kde nebudú zostupovať, zase sú 17, sú tam len 2 body rozdiel oproti Leicesteru, 3 body rozdiel na Ipswich. A vyššie to nevyzerá, pretože Everton má 26, West Ham, Tottenham 27 a United 29. Na tých by potrebovali 10 bodov, na Tottenham 8 bodov a na Everton 7 bodov. To pravdepodobne nedotiahnu. Tottenham dokázal vyhrať, hlavne za mňa zásluhou tohto víťazstva bola práca Jeda Spensa, ktorého kritizujem zvyčajne, ale tady si nezaslúži kritiku, Bena Davisa, Archieho Greya a Rodriga Bentancura. Ostatní to boli katastrofálne výkony. Mikey Moore, absolútna neschopnosť v dueloch. Fanúšici Tottenhamu tvrdia, aký to je talent, ale on neukazuje absolútne nič. Chcú ho v základných zostavách každý zápas. Anže im vyhovel, ale ja by som to určite neurobil, pretože on hrá katastrofálne. To je pekné, že tam dribluje pri čiare, ale keď má prihrať alebo vyhrať nejaký duel, tak sa mu to nikdy nepodarí a u neho končia tie lopty nakoniec na kopačkách súpera a ide sa do protiútoku. Son relatívne fajn, boli tam vytvorené šance, vyhral veľa duelov a bola tam tá asistencia, teda vlastný gól Janelta. Richarlison určite lepšie ako Moore, vyhral 9 duelov, prehral 13, ale dá sa to pochopiť, vyhral aspoň niečo, ten Moore sa do žiadnych duelov nepúšťal a ak sa pustil, tak prehral. Kulusevský, bola na ňom vidieť únava, veľká únava a tak to aj dopadlo. Ten by si mal určite odpočinúť, lebo je veľmi preťažovaný, takisto Pedro Porro a ak to takto bude pokračovať, očakávam zranenie. Zranil sa Radu Dragusin, má ACL-ko, takže má očakávaný návrat v októbri budúcu sezónu, takže relatívne dlhá pauza, ale myslím si, že to nebude také vážne, pretože v zápase Európskej ligy, kedy sa mu to zranenie stalo, tak na rozdiel od väčšiny hráčov, ktorí majú ACL, tak odkráčal po svojich a nevyzeralo to, výraz tváre nevyzeral tak, že by to nejak veľmi bolelo a nakoniec odkráčal po svojich, vystriedal a až o pár dní sa zistilo, že má ACL-ko. United opäť prehrali, držali viacej loptu, ale šanca len jedna, strely na bránu, zo 17 striel trafiť len 2 je veľmi biedne, výkony United sú katastrofálne a
Zranil sa Lisandro Martinez, ktorý má taktiež ACL-ko. Veľká rana pre United. Posily neprišli, podľa mňa absolútne neprišli adekvátne posily. A katastrofálne výkony všetkých. Z nejakého dôvodu Mainu hral na hrote. Alebo teda v pozícii falošnej deviatky. A nikto zo základnej jedenáctky ani z lavičky a Manchester United sa chváliť nedá, pretože všetky výkony boli rovnako tragické a je to katastrofa. Manchester United by si zaslúžil zostúpiť, aby si uvedomilo vedenie a možno aj hráči, čo spôsobili. Tí hráči by pravdepodobne odišli. Ale to, čo tam vedenie robí, tak to je zabíjanie talentov. Má tam prísť Patrick Dorgu, predpokladám, že ďalší zabitý talent a pravdepodobne odtiaľ bude odchádzať ako Tyler Malacia do nejakej holandskej alebo prípadne belgickej ligy. Takže toľko k United. Crystal Palace výborné 3 body, pomohlo to, predskočili Tottenham a držia sa tak na 12. priečke, čo je relatívne priateľné pre Crystal Palace. Tady je taký šláger kola proti Arsenal versus Manchester City a tvorí sa tady nová rivalita medzi týmito dvoma celkami. Je to katastrofálny výsledok pre City. Šťastný gól Partyho to všetko odštartoval a City odvtedy úplne bez zube. Krátko po vyrovnávajúcem góle Haalanda to prišlo, veľká rana, nezvládli to. Chytal Ortega z nejakého neznámeho dôvodu a pritom Ederson odchytal výborný zápas proti Chelsea, ale Pep Guardiola sa rozhodol, že pošle Ortegu. Pritom by nemal byť zranený Ederson a nepodarilo sa. Výborný výkon Declana Ricea, Odegaard, podľa mňa až preceňovaný výkon. Declan Rice tak 10 krát lepší, to preháňam, 2 krát lepší, 3 krát lepší než Odegaard. 2 asistencie za na to aj svedčia. A posledný zápas Chelsea versus West Ham. Napokon to Chelsea zvládla po vlastnom góle Fan Bissaki, ale zápas katastrofálny pre Chelsea, aj keď to vyzerá, že aj boli na lopte, ale oni prehrávali do 64. minúty a až vlastný gól o tom musel rozhodnúť. Palmer má akože krásne hodnotenie, vytvoril 3 šance, ale na takého hráča, ktorý má voľnú ruku, je to tragicky málo. On sa môže pohybovať, kde sa mu chce a toto nestačí. 3 šance vytvoril aj Noni Madueke, Sancho 0, ale príliš vysoký rating. Za víťazstvom by som ho dal skorej zadné rady Chelsea a za výborným výsledkom, alebo teda výborným, no to nie je výborný výsledok pre West Ham, ale je to lepšie, keďže to bolo len 2-1, relatívne veľkú časť zápasu vyhrávali, tak jediní dvaja muži, ktorým sa toto dá pripisovať, tak je Carlos Soler a Bowen. Ostatní nehrali príliš dobre. Taktiež Chelsea nehrala príliš dobre, preto sa im dlho nedarilo vyrovnať, aj keď výkony West Hamu neboli nejaké úžasné. Ale je to zlepšenie. Graham Potter ukazuje, že je relatívne dobrým manažérom a že dokáže s tým niečo robiť. A West Hamu sa začína aspoň jemne dariť, aj keď stále sú 15, ale tie výkony sú lepšie ako boli predtým. A to máme vlastne všetko pre dnešné video. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a prajem vám pekný zvyšok dňa.